Čaute dámy a páni, pri ďalšom dieli z hry Roblox. Pozrieme sa do môjho sveta, ktorý rád hrám, čiže pozrieme si Ninja Korytnačky. Dúfam, že už sa mi podarí dokončiť moju bejsku, ktorú som tam mal rozostávanú. Tak ale uvidíme, koľko lovo budeme mať a podľa toho sa zariadíme, čiže daj si niečo dobré a užívaj si hru. No ale sa nám to konečne ustalilo a uvidíme, čo tu teda máme. Dobre. Čo potrebujem spraviť? Takže najprv si ideme zebrať keše. Pretože tu máme kešomat. Samozrejme tomu chvíľačku trvá, ale sa niečo načíta. Dobre, koľko máme lovu a kde máme love? Čiže máme 276 tisíc, čiže behneme dole do bejsky. A toto si nadarhoší. Kámo, tu je toho čo? No, máme tu čo robiť, takže ideme sem dole do bejsky s tými bosovcami a tými šiliakými ninjami sa zapodievať nebudem, pretože to jest veľký prúser a ja ešte nemám dosť vylevlené. Aha, tak ale akože trošku je to zabugované, no nevadí, ja že budem musieť hrať. Odohrať to tak, jak je to, pretože ale tam si nepôjdem sa noči, že aj tuto si odemknú nejaké tie vecičky. Semkaj a... Dúfam, že moja postavička už bude. Tuto minieme ťažko zarobené keše, tak to, tuto. Tak, fajn, bejska by mohla aj celkom byť. Ukáž. No. Takže fajn. No, konečne som došiel na to, jak sa to ovláda z myšku a môžem povedať, že je to dosť kostrbaté, ale tak hádam nejako, no. No nič, ideme von. Voľa čo nás tam asi čaká. Čiže čo nás tam čaká? Nikto nevie, tak ideme sa tam kukenzi bitenzi, čo tam je. No tak a ideme tady to ven, zeberieme si ešte keše. Tuto máme nejaké keše, fajn. A kde ma to naviedlo? Michelangelo Head. To som si akože otvoril. A pre na čo mi to teraz je? Aha, to tu bolo? To tu bolo, no. Nie, to tu nebolo. Ta-da-da-da-da. Výborné. Teraz čo máme? Teraz si môžem otvoriť. Ale na to zabudni, Robux si kupovať nebudem. Už absolútne nie. Takto, ale ešte musím ísť. Tuto. Čiže čo tu nájdeme? Počkaj, hýbaj. Play for 10 minút. Čo mám hrať 10 minút? Ja vôbec netuším, čo mám hrať 10 minút, ale že vôbec. Čo mám hrať 10 minút? Prečo mi tam šipku stále ukazuje? Hej. Nechápem. Nevadí. Kašla na to, ideme semkaj. Takže, a tuto mám čo? Aha. Idem pozrieť tuto, alebo to mám nejaký východ, alebo čo to mám? Tak ešte aj tu môžem míňať moje drahocenné keše. No fajn, tak... Tuto to všetko máme, a čo? Počkaj. Voľa čo som zobral. Voľa čo som spravil. A neviem, čo som spravil. No, takže ideme pozrieť. Ale mi to ukazuje šipku hentam. Ale dôvod nevíme, že proč. Počkaj, tuto, že by niečo... Jasné, Robuxy, to nechcem. To daj preč, tam mi ani neukazuj. A ideme tuto nie, že nechápem, prečo mi to ukazuje, že hraj 10 minút, ale... Čo mám hrať 10 minút? Aha, takže takto to ono funguje.
Na fasa, ale teraz nemám dosť peňazov, čiže zase musím ísť zvrať peniaze. Peneži, love, keše. Takže zastavíme sa kasičke, z kasičky sme si to zobrali, fajn. Čiže zás budem musieť ísť dole, pretože tam potrebujem minúť keše voláke, lenže ty keše sú dosť ošemetná vec, pretože ono sa to... Koľko steš? 43 tisíc. No fajn, takže 43 tisíc to chce. Delikátne, delikátne, no tak poďme sa tam pozrieť, teda čo za 43 tisíc sakra tak drahého tam je. Nechápem, a čo mi to sa zúka... Kámo, vážne? A notifikácie mi fakt lezú na nervy. No dobro, takže... Tuto. No fajn, ale toto som si tu otvoril a ako čo teraz? Kde? Zas ma to ťahá hentam, ale však ono mi to... Ačkajme, že máme dosť kešov. I aj ono tu cíti moju kasičku, že môže... Tak tuto nejdeme teda, najprv si to tu... Vy toto všetko, nech to máme z krku, nech to je cajk. Dobre, toto máme cajk. Ej, prv sa tu môže angažovať, môže tu mať svoje... správičky fajnoučke a ideme tuto ní, tak tu dáš mi auto nejaké, alebo? Kamo? Fakt to ste ode mňa loka, ale pekne sa mi moja bejska rozrasta. Nádhere, normálne sa mi to ľúbe, toto sa mi ľúbe. Fajn, ideme semka, je dobre, teraz čo, koľko to bude stiť kvešu? 10 litri. Takže tu máme 10 liter parkovacie místo, jasné, tu na mojom pozemku, ale že si tu musím kupovať parkovacie místo, no tak to mňa poser. Dobre, čiže ideme tuto nie zase love vybrať. Ale jak sa upgradeuje táto sranda, aby to dávalo ešte vácej, napíše mi to niekto do komentára, ďakujem. Takže ideme tuto nie. Teraz sa otoč a zase budem potrebovať keši, bože, tým keši sú väčší problém. To víš, Karle, že si to nekúpim, ale ty koľko stiš? 90 tisíc hentých honných blbostí a to jako... Jako nebudem to z hentých honných, lebo však na to mám malý level. Ale mohol by som, pretože... Idem na fajty? Kam je to všade ukazujem? Party! Čo to je? Čo to je? Nechápem, čo to je? Takže za mňa mám nejaké vylepšeníčko tuto. Tak to si vylepšíme, fajn, teraz prejdem zase zebrať peniaze. Dobre, moc nema teraz fajti nestiem, lebo mám slabú postavičku a tá postavička jak vypnem, toto ma to srem o to! No, ale tak dobre. Zober si toto, šani, ideme vyplískať pár oných chalanískov. Tuto, počkaj, toto môžem ísť. Au, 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 počkaj, ale ja sa, chlapci, ja sa teraz ešte nehrám. Dobre, tak vás vycápem. No, asi nevycápem. Lebo chalaníska sú voláky odolní, moc odolní. Mám 10 apiečiak, zase sa chcípnu nestem. Safra, slavú postavičku mám, ešte musíme vylevliť. Máme de keše a dobre, kašľa na panáko. Teraz si to tu troška zveladíme a bude to tu že celkom krásne. Počkaj, ale čo sa mi tam objavilo? Tak ja som zacaloval 22 tisíc coinov a nemám tam nič. OK, jedočka, tu mi chýbajú ešte 2 litre. Čo máme toto? Aha. Čo máme toto? Toto nechcem. Čo máme toto? Tu sa upgradeuješ. Aha. Kam ale toto má... Fakt ma toto sere. Že to tu je. Tak ale vážne. Jak to vypnem?
Čo tu máme? Takže ja dal seke ešte, bože, to je taká nuda. Je to niečo zaujímavé, čo by sa to dalo robiť, okrem toho, že si to upgradeuješ v bejsku. Jako mohli by sme ísť ešte na voľakého Big Bossa, ale... Na to sme moc slabí páň, nevadí. Takže dnes si to upgradeneme. Fajn. A ideme tuto ni ešte dole, to už mám celkom v cajku, ale... Čau, Zoši. Chlapci sa tam tlčú, hrajú sa, ale nevadí, nevadí, nevadí. A my ideme zvrať ešte ľúve a ideme si to tam vykašúvať. No tak poď, ideme sem, kaj. Wow, dvere, takže aj tu môžem mať. Nemám keše, tu máte chlapci ako čo, diskotéku, alebo čo tu bude? Nechápem. Takže zase keše ideme kamo, ale to môžem si to upgradeovať, aby mi to dávalo vácej peňazov, alebo... Jako? Tak to je dosť zaujímavé, akože... To nechcem, toto daj preč, kámo, táto tabuľka ma tu sere, JAK TO VYPNEM?! Áááá, vážne! Čo je toto? Progression update, okej, dobre, to ma nezaujíma teraz. Ale ideme zebrať cashwalls a ideme tuto ni. Fajn. Koľko máme lovo? Čiže toto ešte moc nemusím, ale ideme... Jeee, zase lovové tuto kamaríde. Dobre, fajn, čiže zdále mi to ukazuje na túto stranu. Ideme si to teda vyupgradeovať a uvidiať, čo tu bude. Takže... Juuu. Koľko mi chýba? No tak to nemám moc. OK, takže to zbereme ľúve a uvidíme, že čo. Dobre, venku klídek, môj bejsku stávame za tedy, ale však uvidíme, aj von sa dostaneme. No problémos! No, dobre, ideme si tu, uvidíme, čo mi to dá. Wow. A čo to jako je? Jako moje parkovisko, alebo čo ešte stieš? Čiže bejsku máme hotovo na 87%. No, čak to moc dobro žnie. A ideme tedy, idem pozrieť, tuto mi to ešte volo čo písalo a mi to dáme dávať lové voláky, alebo... Next, jaj, tuto mi robí, chlapci, aha, na to. No počkaj, máme 3150 ozón. Ozón per, aha, 2,5 milióna coinov, takže do prdeli má zebra 2,5 milióna coinov. Jaj, dobro, takže už víme, to môžem vybrať, a fajn, mám to volať, to to mám pekne. Za cenu to 2,5 milióna, ale ja musím... Cashu, ale ešte, kde to cashu? To predeli. Ale to bude ešte teraz takto kapanek nudné, pretože... Dobre, daj to notifikáciu, to tu vypnem. Chlapci sa tam zase tlčú, či stále sa tlčú. No a ideme si upratať moju bejsku, ďalšiu. Haló? Čo sa stalo? Nechápem. To je ako... Čo? Ja nechápala, čo sa tu teraz stalo. Nemám love. Nevadí. To mňa zaujímalo, čo mi zarobí vlastne peniaze, lebo tento ony pubsite jako na to nevládze. Create range speed. Ideme pozrieť do garáže, čo tam máme.
Čo je toto unlock? Je to Lex. Dobre. Prosím pekne, moja garáž. No a čo v tej garáži máme? Nič. Safra. Takže klasika, ideme zebrať moje lové ešte. A ideme tutony. Čiže kapanek to budeme rozhodovať teraz, len neviem čo to je. Dobre, ako ja tu miniam teraz lové a aj to bude bar. No, tak ozaj. Dobre, chceme chodiť s chalami na pivo. No, fajn, máme ďalšie keše. Teraz. Koľko mám tých oných? Toto by som chcel. Health 50%, ale na to potrebujem 8000 tých oných a mám len 4. To mi moc nedalo, ale však nevadí, ideme teda pozrieť laboratórium, čom či mi dá keši, alebo mi to keši nedá, čiže ideme si pozrieť tuto, pretože ma to dosa ujíma a musíme zebrať love. Kámo, 2,5 milióna, kde mám zebrať 2,5 milióna na upgrade? Nechápem. Tuto moje bezke, no tam si sa mnou nejdem, tam som sa minule zabugoval. Ale tak čo už. Tuto mi to keše nezarobí, lenže to je na figu, že by som chcel ísť, pozri koľko to ste všetko, toto keď pôjde mi kam kamaráde, tak to bude voľačo zaujímavé. No čak nevadí, ideme sem, no zase keše za sebe. Tak to tam teda ideme vystavať, ešte to dokončíme. No, 8 dní progres máme 89%, čiže dáme to aspoň na... zase nemám love. Dobre, hrať si automatne, fajn, ďalší stôl, výborne, dívaj, bezka automátne, 91%. Lenže potom čo ako? Bude nejaký level, bonus level, alebo čo? Nechápem. No nevadí. Ideme tuto, pozrieme chalanov, čo robia. Si papáš tu svoju pizzu a takéto veci, čo? Chalan. Išiel by som zafajtovať, ale... Počkaj, kde to bolo? Kde si môžem upgradeovať svoju postavičku? Kámo, jak je to zabugované dneska? No, upgrade, čo je vlastne toto? Unequip, čo môžem? Mám všetko uzatvorené charaktery a mám len... A toto je ako... Nechápem čo... Že to ma tak štve, bože, jak sa to vypína. No nevadí, ideme, toto mám ešte voľak, ja dočkej, kasičku som nevybral, musím ísť vybrať kasičku. A tu mám ešte tú zelenú srandu. Takže zoberieme si toto a ideme tutony. Dúfam, že už to tam dokončím, bejsku budem mať už na 100%, no tak to som zvedavý, či budem mať na 100% bejsku. Okej. Teraz to čalero, toto, fajn. Hotovo na 92%, dočka zase keše nemám, bože, koľko mi chýba ešte? Takže 40 tisíc. Nevadí. Popravde je to dosť nuda to takto behať hore dole, ale tak... Ešte aj ten kurzor, chlapče, jak to všetko ponastaviť? Napíšte mi prosím nejaké tipy dole pod videom. Počkaj, to čalero. Voláci Mars 0, 150, 4, 78 a sílu 10 a ja mám len sílu 5. Jak je toto možné, dámy a páni, jak je toto možné? Ideme tuto, takto, semka, okej. No, fasa. Čo ste že ešte? Kámo, tak ale tá najnubo, a ešte to bude pýtať potom kulečníky a blbosti, ale máme bezkotované 93%. Čo je dosť blbé, ale tak...
Nevadí. OK, takže ideme sa pozrieť, či máme ten zelený slizniak. A tu zoberieme keše ešte a ideme to pozrieť túto dole. No, tak to som sveta, prečo mi to dá? No, tak taj. Jedna otázka, ale ma zaujíma, koľko potrebuje. Ešte do 8000, veľo do 8000. No, tak nevadí, ideme sa tuto krúciť troška. A ako, prečo ma to ťaha stále hen tam, keď nemám dosť cash, a ako cash by boli, ale... čo máme, outfity, môžem to si kúpiť. Aha, to je za Robuxy, takže to kašlem. To tak, jasné, Leonardo Head, načo keď mám celý oný skin. Batúštek, ozaj ma zaujíma. Toto nie je nič, len na tej strane volačo, alebo jako? Nechápem tomu. Dáš to preč? Autocollect. Neviem na čo, ako viem na čo by mi to bolo, ale uvidiaľ. Dobre, tak teraz momentálne som kapánek nahlas rozhodný. Ja hovorím, že to bude ste ešte volačo. Tu nemáme, koľko mi potrebuje, ešte veľo. Ja tam bowlingovú drahu, prečo tam nemám napríklad volačo inšie, ale bowlingovú. To sa mi dá, lebo mi to teraz zrazu dáva volačovacie peniazov. Takže na jednu otočku to dáva dosť veľa love, tak ale to sa mi ľubí. Toto, dobre, takže teraz ešte si prejdeme toto. Fajn, no ja som vedel, že ono to bude chcieť vácej toho. Bowlingovú dráhu, koľko 96%, že keď toto dokončím, už by to malo byť na 100%, hej. Čak, čo som sakra zviedav. Daj keše a ideme si zobrať tuto, tento plutónium, či čo captured. Defeat player, defeat gangs. Jaj, takto sa veci majú. No, takže ideme si vybrať ešte voľaké tie one, tuto to plutónium, aby som mal 50% väčšie zdravie, čiže... Dala mi sem. Ešte to nemám, bože. Wow, ideme tuto nito čalero. Čakaj, no tak ale hapiček nemám veľa. Ukáž toto, čo je. Čo to je? PVP, neviem. Toto máme mapu, a ešte dosť toho mám pozamykané, čiže toto mám 20... Upgrade. Malá rýchlosť. By now, spooky Leonardo. To víš, Karle. Kámo, toto ma tak štve. Ideme jej vycápať, to je ako podľa mňa zbytok, že sa to nepúšťa, bo majú väčšie hapečko, jak ja. No, tak ale... Sa skúšku nič nedáš. Au. Kámo, hneď traja, vážne. Nevidím. Výborne, blbé ovládanie. Je to voľaké zasekané. Tak to, ideme si zobrať zbytek, pretože si potrebujem. Mám? No, konečne. Takže ideme sem kaj. Jedeš, hej, čani. Kámo, to je divné všetko na myške.
Počkaj, ale čo som chcel? Toto som chcel. Eat up. Čo mám eat up? Ukáž, daj sem. Oh, yeah. Takže takto sa to navyšuje. Môžem to zežrať všetko? Takže jedno ti pridá. Aha, takže netreba to chalúvať. Ale teraz, no ja tak mám furt málo. PVPčko zapnuté, 50% coinov. Dobre, to vypnem zatiaľ. Pretože ide, dostavujeme moju bejsku, hej? Najprv moju bejsku, ale to môžeme ísť robiť z prostosti do sveta. Takže čo mi tu ešte chýba? Toto mi tu chýba. Toto mi tu chýba a ešte toto mi tu chýba. Dobre, takže 98%, hej? Dobre, kde máme zbývajúce 2%, nechápem. Alebo to bude jak v Left 4 Dead, nikdy si nedobije zdravie na 50%. Aha, počkaj, tu máme niečo iné možné. Juuu, tak čo som sakra zvedav, čo to bude. No dobre, ale čo teraz ako? Môže mi toto koša pozrieť? No, takže, takto. Bejsku máme hotovú na 98%, tým pádom videko by sme tu ukončili, pretože budeme pracovať na bejske zase pri ďalšej epizódke, čiže nezabudni dať odber, lajkovať, ak sa ti videko páčilo a vidíme sa pri ďalšej epizóde z Roblox. Čau!